Servus, ja som DJ KG, toto je Ladies a toto je Marko Fapolo. Chceme ťa pozvať 20. septembra do spoločenského domu v Novom Meste nad Váhom, pretože sme si povedali, že tam spravíme žurku, keďže v Novom Meste je čo? Jar. A 20. septembra sa všetci stretneme v spoločenskom dome v Novom Meste nad Váhom, to znamená okolie Trenčína, Piešťan, Dubnice a neviem čoho všetkého. 20. septembra prídete spoločenský dom, pretože my traja tam hráme. Zuzka, môžeš ešte? Čau. 20. septembra sa vidíme. Čaute, vidíme sa na žurke. Rock your back, then bumpin'. Bumpin' down.